Východnia raz chytal raky na váhu. Normálne chytal raky. Raky na váhu? Raky, a koľko stojí raky? kilo? Raky. Tak hlavne je to zákonom chránené zviera. <laughs> chytal tie raky, raky, už mal tam takú klietku a dával si tých rakov. V tom nabehne hliadka, normálne pemiečkári. Pozerajú, vraví, čo tu robíte? Čo tu robíte? Vy chytáte zákonom chránené zviera? vychytáte chytáte raky? Nie, nie, ja nechytám raky. A čo to je? To sú naše. Východňarské raky od nás, domaše. Aj sú širami. Polovička tak, polovička tak a čo tu robíte na váhu? Ja som ich tak zobral troška, aby aj zmenili klímu, aj vodu a tak. A, a, ja to robím tak úplne jednoducho, že... že ja tých rakov akože normálne tu nadám, hej, v tej klietke, otvorím klietku, poviem raky, poďte sa trošku vyvetrať, oni idú do tej vody na ten váh, hej. No a potom vlastne, už keď majú dosť toho, tak zapíská, má ráky naspäť, ráky idú naspäť do klietky a tí policajti hovoria, no tak toto chceme vidieť. Otvorí klietku, tie raky sa rozlezú do vody, a ten policajt mu vraví, no a teraz zapískajte na tie raky. Na jaké raky. <Sýmým>